Vítam vás pri ďalšom videu z našeho pravidelného magazínu a tentokrát som si pre vás pripravil ďalšiu takú dobrú radu. Ako iste viete, ja som komerčný fotograf so zameraním hlavne na reportáž na športovú fotografiu a dosť často sa ma ľudia pýtajú, že vlastne v čom to spočíva a čo, čo treba. Takže som sa rozhodol urobiť pre vás také krátke videjko a je to hlavne o príprave na fotenie. Ide o to, že vďaka tomu, že dokážem byť pripravený, tak ma nič neprekvapí. Viem reagovať na každú situáciu, viem, čo môžem očakávať a čo nemôžem očakávať. Čo vo výsledku má aj taký ten, také finálne slovo toho, akú techniku so sebou na konkrétne fotenie beriem. Ja som sa pred pár dňami vrátil z majstrostiev Českej republiky v počítačových hrách. Je to event, ktorý som fotil absolútne prvýkrát v živote. Nikdy predtým som vôbec nefotil počítačové hry. Až tam napríklad na mieste som zistil, že Lolko je nejaký League of Legends. Ja som netušil ani, čo to je za hru. Ale musel som sa na to nejak pripraviť, keďže klient ma s tým oslovil, aby som bol jeden z dvoch hlavných fotografov celého podujatia. Tým pádom som musel mať nafotené pomaly všetko, mať emočné fotky, mali sme prístup všade. Čiže ako sa pripraviť na takéto konkrétne fotenie? Prvá vec, čo je u mňa asi najdôležitejšia, je obhľadka priestoru, pokiaľ mám možnosť. Tentokrát to, to, vlastne turnaj sa konal v Českej republike v Brne, kam som sa nedostal, takže som si aspoň na internete pozrel priestory sály, kde to malo byť. Bolo to v hale B, to znamená, navist, pozrel som si nové oficiálne stránky, pozrel som si fotografie. Na základe toho som už vedel predpokladať napríklad, aké tam je osvetlenie, či budem potrebovať systémový blesk, či budem potrebovať viacej bleskov či prípadne budem potrebovať nejak vyriešiť štúdiové osvetlenie a nejak to synchronizovať alebo niečo podobné. Čiže toto mi dalo taký ten základný pohľad na to, v akých podmienkach asi pracujem. Ďalší dôležitý fakt je, čo fotím. Veľmi jednoducho, zase otvoril som si Google, otvoril som si Pinterest, otvoril som si všetky rôzne možné takéto obrázkové databázy, dal som si tam vyhľadať fotografie presne z takýchto eventov. Pozrel som si minuloročné galerie od, priamo od usporiadateľa. Opäť raz som vedel približne, čo môžem očakávať. Vedel som, ako bude približne vyzerať scéna. To, že sa to mení, bude väčšia, menšia, rúžová, fialová, modrá, červená, je úplne jedno. Ale v zásade máte predstavu asi, na akej scéne sa budete pohybovať, ako to tam bude so svetlom, aký bude priestor. Či viete si tak základne aspoň predstaviť, v čom sa budete hýbať, a zároveň si viete vďaka tým fotografiám pozrieť, čo sú asi zaujímavé momenty, čo, si, čo sa oplatí fotiť. Keď si pozriete takto hodinku, dve na internete nejaké fotografie z minulých ročníkov, alebo na internete čokoľvek, alebo zo zahraničia, viete okamžite, čo sa oplatí fotiť, čo pravdepodobne budú chcieť klienti, že to budú nejaké emócie, nejaké detaily, nejaké nízke hlbké ostrosti, nejaké také prelínačky, tým pádom okamžite viete, čo ten klient asi od vás chce a čo sa tomu žánru samostatnému hodí za aké fotografie. To znamená, táto príprava je naozaj extrémne dôležitá. Uh, ďalšia vec, čo určite potrebujete so sebou v tej príprave, je zabezpečiť si tú techniku, to znamená zistiť, kde ju môžete uskladniť. Či ju berete so sebou na hotel, alebo či je tam nejaký zamykací priestor, kde ju na noc môžete nechať. Uh, poprosiť klienta, aby vám zabezpečil stôl, kde môžete mať počítač, kde môžete mať externý disk, na ktorý to budete zálohovať, aby ste tam mali napájanie, to znamená, aby ste si vedeli dať nabíjačku na notebook, nabíjačku na baterky, nabíjačku, ja neviem, na blesk, na čokoľvek. Čiže toto sú všetko veci, ktoré potrebujete odkomunikovať s klientom ešte dávno, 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 dávno predtým, ako vlastne idete fotiť. Väčšinou sa to robí tak dva dní potom, ako príde oficiálna objednávka a to je radovo tak mesiac pred eventom. Čiže pozriem si, kde sa mi to koná, pozriem si nejaké inšpiratívne fotografie, aby som vedel približne, ako to bude prebiehať, čo toho vôbec ja môžem očakávať a odkomunikujem s klientom všetko, čo potrebujem. Čiže prístupy, aby som mal prístup všade, aby som mal niekde v backstage nejaké miesto, kam si môžem bez problémov zhodiť techniku a viem, že keď tam fotoaparát nechám na stole takto, tak maximálne sa posunie opäť, opäť o 10 cm, ale nie niekomu inému do batohu. Čiže to sú tie dôležité veci, ktoré potrebujete odkomunikovať ešte priamo pred fotením. Všeobecne takáto príprava na takýto väčší event, toto bolo vlastne štvordňové fotenie, robili sme ešte oficiálne portréty, tam som bral celé prenosné štúdio. Čiže celá tá príprava na takéto fotenie mi zabrala asi 5 hodín. Pozrel som si priestory, pozrel som si fotografie, dozháňal som veci, ktoré som potreboval, do, do, zapošičal som si ešte objektívy, ktoré mi chýbali a bolo by mi vhodné. Či tá príprava je naozaj najdôležitejšia? Čo to malo za následok, reálne? Normálne by som zobral moju 1DX-ku z 72 stovkov, k tomu 11-24, 24-70, možno pevnú 50-ku. Tým, že som vedel, že idem na dos dosť zlé podmienky, že tam bude naozaj veľmi zlé svetlo, tak som si ešte zapožičal 35-ku 1-4 a 85-ku 1-4. Tým pádom som bol, a samozrejme bral som druhé telo, toto je moja PD SR, -ka. ja som mal PD Mark 4, lebo moju SR práve v tom období potreboval kamarát na fotenie kampane, čiže sme si vymenili fotoaparáty, čiže ja som išiel 5 Mark 4 a 1DX Mark 2. A k tomu som 90% času využíval 35 a 85. -ku. Keďže sa hýbeme v priestoroch, kde je naozaj veľmi zlé svetlo. Reálne aj s clonou 1,6 som sa hýbal na ISE okolo tisícky. Kebyže tam dám nejaké dva osmiočkové sklo, tak som sa hýbal nejde už na nejakých 3200. Tým pádom práve tá príprava mi umožnila to, že som sa dopredu vedel pripraviť a vedel som, čo očakávať a aké objektívy zobrať. Rovno som vedel, aké fotografie chcem vytvoriť. Plus samozrejme niečo na mieste ma ešte napadlo. Vyskúšam to takto, vyskúšam to takto, vyskúšam to takto. Čiže toto je na reportáži absolútne najdôležitejšia je tá príprava. Je jedno, či robíte športovú reportáž, či robíte reportáž pre nejakú firmu, nejakú konferenciu, či fotíte nejaké majstrovstva sveta alebo veľkú kampaň. Aj na veľkých kampaňach si chodíme pozerať miesta, kde to fotíme a niekoľko dní sa to pozerá. Pozeráme, odkiaľ ide svetlo, kde sú najbližšie elektrické zásuvky, aby sme vedeli svetla napojiť. Či naozaj tá príprava je na tom celom fotení podľa mňa osobne asi to najdôležitejšie. Lebo keď už sa pripravíte, viete čo máte mať, viete čo od toho môžete očakávať, tak jediné čo vám ostáva je to, že odfotiť a byť správny čas na správnom mieste. To znamená vypýtať si na začiatku dňa od organizátora harmonogram. Normálne prídem za ním, počúvaj ma joško, potrebujem kompletný harmonogram, čo sa kedy kde koná, aby som tam vedel 100% byť. Na čo sa pripravte dopredu na v príprave už? Pripravte sa na to, že harmonogram sa dodržiavať nebude. Vždycky tam bude skos, ale aspoň viete taký ten základný odrazový mostík, že keď je napísané, že na hlavnom stage o 11. sa začne finále, tak viete, že plus, minus, 11, 11, 15 začne. Čiže harmonogram je tiež jedna z tých dôležitých vecí, a to už rešite na mieste. Čo sa týka tej techniky, ja som teda fotil primárne 85 a 35, Uh, finálové zábery, alebo teda vlastne finálové zápasy som fotil na Zoomy na jednom foťaku bola 1,24, na druhom 24.70 bolo to z jediného dôvodu uh, nedokázal som predpokladať čo sa tam deje nazvime to e-sport, ešte tak nepoznám uh, tým pádom nedokážem predpokladať, čo tí hráči budú robiť čiže radšej som išiel na Zoomy aby som vedel byť pripravený to, akákoľvek zmena vedel som rýchlo reagovať čo napríklad spätne môžem povedať, systémový blesk som bral zo sebou pre istotu, ani som ho nepoužil. Ostal celý čas v batohu, nevyťahol som ho odtiaľ. To je už 72 stovka, to som vyťahol na posledný, posledný deň, iba preto, že kurňa, keď už tam trepem, tak už ten použiť. Čiže reálne, vďaka tomu, že som sa pripravil, som vedel, že 85 mi bude bohate stačiť. Pre istotu som bral zo seba aj tú 72 stovku, ale reálne som ju za 4 dní ani len nepoužil. Čiže ako vidíte, tá príprava je absolútne najdôležitejšia a celé fotenie je podľa mňa osobne iba o príprave. Či je to kampán, či je to reportáž, či je to šport, či je to krajinka, či je to rodinka, či je to svadba. Je to iba a iba o príprave. Takže toľko takej príprave na reportážne fotografovanie. Fotky ešte nemám spracované, lebo natáčame vlastne pár dní potom, ako skončilo podujatie. Čiže fotografie vám pripravíme do magazínu. Čiže na magazín.aklet.sk pod článkom môžete nájsť potom nejaký výber fotografie práve z tohto podujatia, aby ste videli, že ako sa to tam veľmi menilo, na čo všetko treba byť pripravený a čo všetko musíte ako reportážny fotograf zvládnuť. Dúfam, že vám táto recenzia pomohla, alebo respektíve táto dobrá rada pomohla. A vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite, každý štvrtok a útorok dávame nové videá von, takže tešíme sa na vás.